Stretnutie na úvod najskôr predstavenia zákonu, čo sa všetli a to dneska prosím, že nás prevádzam týmto stretnutí. Takže začnem od seba. Moje meno je Lubomír Šťastný a bola mi zverená dôvera k tomu, že som sa stal predsedom výboru mestskej časti Centrálnej mestskej zóny Západ. A dneska tu samozrejme za poslancov, ktorí zastupujú túto centrálnu mestskú zónu, nie som sám. Takže dovolte mi privítať pána poslanca Milana Barmu. Páči. Ďalej pána poslanca Mateja Snopka. Dobrý večer. Mimo našej zóny pána poslanca Petra Košíka. Dobrý večer. A takisto som rád, že tu máme aj členov komisie, napríklad členku komisie dopravy, pani Medikerikovú, dobrý deň. Pána poslanca Horstága, dobrý deň. A pána poslanca Meriaka, dobrý deň, za príjem spíšky úplný celú. Rovnako tu máme odborníkov, ktorí sa budú vyjadrovať v danej téme. Dnešné stretnutie, dobrý deň, sme tu zvolali za tým účelom, že na výbor mestskej časti bola podpísaná žiadosť mestského úradu o vyjadrenie sa k investičnému zámeru, ktorý sa má realizovať na dotknutej parcele alebo dotknutej lokalite na Križovatke ulici Terezy Vansovej a neviem pozrieť. Predpokladám, že vy všetci, čo ste tu, tak poznáte tento priestor, túto lokalitu. Našim dnešným poslaním nie je hovoriť o tom, či je to investičný zámer dobrý alebo zlý. My sme tu boli tomu, aby sme vedeli na základe aj našich podnetov a toho, čo tu dnes odznie, kreovať za výbor mestskej časti vyhlásenie, ktoré bude objektívne a ktoré bude mať svoju váhu aj smerom mestskému úradu a rovnako smerom k investorom. Zároveň dovolím vyjadriť, že v podstate dneska už celý ten proces toho investičného zámeru je podstatne ďalej, ako bol niekedy pred rokom. Takže predpokladať a myslieť si, že celý ten proces sa dá v tomto momente nejakým zásadným spôsobom stopnúť, je pomerne nepravdepodobné. Napriek tomu si myslím, že ešte stále sú tu určité možnosti, ktorým môžete samozrejme ako dotknutí občania prejaviť svoju nespokojnosť alebo svoj názor, ale z hľadiska legislatívneho a z hľadiska procesného samozrejme mnohé tie nástroje, ktoré boli možné na začiatku, už dneska v rukách nemáme. Začal by som prezentovať investičný zámer, respektíve on sa posunul do ďalšej etapy, pretože ešte keď bol v etape investičného zámeru, tak s ním v podstate by mal investor oboznámiť obyvateľov zmienenej lokality a rovnako by tú komunikáciu mal vyvolať aj na meste, aby mesto oboznámovalo obyvateľov s tým, že aké zámeru sa bude vykonať. Tento investičný zámer prvýkrát investor predložil mestu niekedy v roku 2016. Predpokladám, alebo možno ešte... A ak má niekto vedomosť, tak nech ma opraví, že ak to bolo skôr alebo neskôr. Ale ja pracujem s tým, že to bolo niekedy okolo roku 2016. Každopádne neviem, či z vás má niekto informáciu, čo sa tam vlastne ide robiť? Pravda, že nie. Nemáte. Ak smiem ja do toho trošku vstúpiť, pán Šťastný, tak ja by som toľko povedal, že v máji 2016, ak dobre viete, neviem, či ste tu boli alebo neboli, sa vlastne
dohodlo vlastne na poslaneckom zastupiteľstve konečne bod súhlasenia vlastne Horné Lanice. Horné Lanice to bol vlastne územný plán mesta, ktorý bol prekladaný z roka na rok. S týmto zámerom nikto nevedel, lebo v 2016 boli všetci radi, že projekt sa dokončí. Tak ako sa z roka na rok prekladal. Čiže tento zámer, ktorý teraz chcete predniesť, nevieme o ňom nič. Áno, súhlasím s vami a rovnako tiež nie. Otázka je, a teraz by sme tu naozaj nemali stráť, aby našli nejaké súdy a hľadať vinníkov, ale mali by sme hľadať konzensus v tom, že musíme rešpektovať aj tie práva, ktoré vznikli investorovi, čiže nejaké právo na právnu istotu, a zároveň musíme rešpektovať aj práva obyvateľov dotknutej lokality. A v tomto momente práve zisťujeme cez tie týkadlá stretávania sa s verejnosťou a zisťujeme, že vlastne tie informácie verejnosť nemá žiadne. Preto aj dneska sme zvolali dnešné stretnutie, aby sme si ako výbor pozrejmili, čo vlastne verejnosť o danom projekte vie, akým smerom by sa to malo uberať. Pretože my takisto mieníme zavolať na výbor aj zástupcov investora a budeme mu položená ruka klásť otázky, na ktoré určite budeme žiadať odpovede. Ale nechcete od nás, aby sme jednak lobovali, niečo zatracovali, bolo negatívne a negativisticky, to jednoducho už v tomto momente nie. V tomto momente vieme hľadať kompromisy a vieme sa s investorom rozprávať. Pokiaľ si predstavujete, že od 10 rokov by tam bola zelená ruka, tak obávam sa, že asi týmto smerom sa to veľmi pohybne. Každopádne, bližšie k projektu. Investorom zmienené investície je firma Tyrion z Banskej Bystrice, ktorá najskôr predložila mestu investičný zámer a v súčasnosti je vo fáze územného konania. Ja sa ešte musím zaujímavé predstaviť. Predstavím aj pána Maského, ktorý je architektom a ktorý mi určite bude vypomáhať po tej zbornej stránke. Investor na mesto predložil takýto projekt a je to už vlastne projektová dokumentácia k územnému rozhodnutiu. To znamená, že to je už nejaký druhý stupeň konania k tomu, aby mohlo k tomu tej stavbe prísť. Územné konanie slúži k tomu, že sa vydá rozhodnutie o umiestnení stavby v rámci vytýčeného územia. Čiže je tu priložená textová časť, sú tu priložené výkresy a z celého toho rezultuje, že sa majú postaviť tri bytové domy, 5 podlážne s posledným ustúpeným podlážim, to znamená niečo v štýle bytového domu Emporia a počíta sa s počtom 120 bytových jednotiek a 200 kariátov. Samozrejme, celý tento projekt, a musíme teda reálne na to pozerať, vyzerá, že veľmi preťaží túto lokalitu jednak dopravne a jednak náročnosťou na stav infraštruktúry, elektrických sietí, kanalizácie a tak ďalej. Predpokladám, že mnohé z toho bude negatívne vplývať na kultúru vášho využívania tejto plochy v súčasnosti. Na druhej strane je potrebné povedať, že aj investor, ten, čo pozemok vlastne kúpil, dobre vie, že v budúcnosti na ňom niečo postaví. Takže áno, vieme o tom, že ani tie geologické prieskumy a to podložie na tomto mieste nie je úplne ideálne a to si uvedomuje aj investor, ale to je už v podstate jeho, som povedal, šálka kávy, či to.
A presne tak, tie podnikateľské riziko, určite mu to predráži celú investíciu. V tomto momente sa ideme s investorom baviť na tému, čo môže byť pridružená investícia, respektíve vynútená investícia k tomuto investičnému zámeru. Respektíve, budeme sa s ním baviť o tom, že či vie ešte prekresliť niektoré svoje návrhy, to znamená výška bytových domov a tak ďalej. Pokiaľ mám takú vedomosť, tak zatiaľ investor určite nájomný k tomu nie je. A celé to rezultuje k tomu, že vy ako občania samozrejme máte právo byť zapojení do tohto procesu a môžete sa vyjadriť formou petície. Pretože petícia je nástroj, ktorým sa bude mestský úrad ako stavebný úrad zaoberať, ale v tomto momente už nemusí na ňu prihliadať. Takže je na vašom uvážení, akým spôsobom chcete dať najavo to a v podstate my ako poslanci na to budeme určite bazírovať v najbližších mesiacoch, aby zvolen a mesto zvolen a mestský úrad vo zvolenie určite oveľa lepšie komunikovali s verejnosťou pri takýchto investičných zámeroch. Môžem, ja to ešte. Áno, myslím si, že návod povedne vyčerpávajúce, tak nechávam teraz slovo. Ďakujem, vážené dámy, vážené páni, predpokladám, že väčšina z vás asi nie je fanúšikom tohto investičného zámeru, že? Myslím si, že je to vec právneho posúdenia. Nie to, či sa nám páči, či sa nám nepáči, tak poďme raz tak tam istorie hrať môžeme. Tak môžem poprosiť pána doktora Krácino, či teda by mohol povedať, čo sa s tým dá v tejto fáze robiť. Ďakujem. Celkovne súhlasil s pánom poslancom s dušom, že už tým veľa nenarobíme. Pokiaľ mesto len nedá pozemok na oporný múr, tak nepostavia tam dva domy. Ale začnem od začiatku. Tento projekt bol ešte po dnešnej revolúcii niekedy v roku 1991 alebo 1992, sa pamätáte, v terajšej budove sporiteľne. Krásne tam boli nákresy, ako to tam má byť. Lenže v tom čase, keď sa toto je pravdou, je v zelenom pláne, v pôvodnom zelenom pláne, je to zakreslené, že sa to majú stavať bytov. Ale v tom čase neexistovala Empória tu vedľa, neexistoval, ja mu tomu hovorím, Workerton dom, neexistovala Panoráma, 77 bytov, to ešte neviete, pre slabšie povahy, dajte si vyjazde, pán Vávra ide stavať ďalšiu bytovku, lebo kúpil rodinný dom, kúpil tam pozemky, ide robiť ďalšiu bytovku, idú sa robiť ďalšie dve bytovky na Kubánieho ulici, na parkovisku tohto Európy, ide sa zastavovať tu na kasárne. Čiže to, čo bolo sľubované zo strany mesta, ten územný plán zóny bol schválený 25. apríla 2016. Vtedy bola petícia občanov Štefanikovej ulice, myslím, že vyše 500 podpisov tam bolo. Bolo zo strany mesta povedané, že budú robiť všetko preto, aby sa už do budúcnosti nepreťažovala, ale práve naopak odľahčila doprava tu v centrálnej mestskej zóne. Zatiaľ sa robí všetko preto, aby to bolo čo najhoršie. A to si dovolím otvorene povedať, ja viem to aj dokážem. Ale vrátim sa zase k tomu územnému plánu zóny. Územný plán zóny lesoparku Horné Lanice ráta s tým vnútorným okruhom, ktorý sa kvôli jedinému zamestnancovi mestského úradu dal na túto ľavú stranu kanála, napriek tomu, že dopravný generál to vyhodnotil jednoznačne, že to má byť pravou stranou, respektíve aj samotný inžinier Kaša navrhoval okolo Hrona, ale nakoľko je tu 5 rodinných domov, kde býva zamestnanec mestského úradu, konkrétne územného plánovania, tak sa to dalo sem.
ale keď je všetko zlé, na niečo dobré. Keď je už naplánovaná vnútorný okruh od kanála, nie od vody, ale od toho násypu, ochranné pásmo 10 metrov. Cesta má mať 8,5 metra, lebo je to tzv. Zberná komunikácia. Nevojdu, aj keby neviem, čo robili. Nedodržia sa vzdialenosti, tak ako nedodržili vzdialenosti, čo sa týka mňa. Viete, ak neviete, bývam v tom šotom dome na konci Terezie Vansovej. I prvý barák mal byť odo mňa 3,4 metra. A napriek tomu, že nie je dodržané protipožiarne pásmo, to ich nikoho nevzrušuje, nikto im to nepripomienkoval z mestského úradu. Keď v roku 2017 bol záujemca, že chce tu stavať a chce sa vysporiadať s mestom, že čo sa tam môže stavať, lebo má záujem ten pozemok kúpiť, mala to tiež Bystrická inštitutovačná spoločnosť ako prvá, ale potom sa to premenovalo. Tak mu bolo povedané, ale tie cyklochodníky sa tu musia dodržať. Lebo pozor, tu sú schválené dva cyklochodníky. V tomto, čo som si dnes pozrel, ja to mám v menšom, sú cyklochodníky, ale asi pre bajkerov, pretože tam na 6 metroch musíte prekonať 7 až 9 metrový výškový rozdiel. Takže aj z technického, aj z právneho hľadiska, lebo oni pýtajú, ja som ich žiadal, prišli za mnou niekedy v októbri, keď už mi ukázali, dáme všetko už odsúhlasené, môžeme stavať, len vám ideme, ako susedovi povedať, že ideme stavať. Ja som ich slušne poprosil, keď mi ukázali, že 3,5 metra od domu, nezájem. Pretože my nemôžeme ísť ďalej, lebo tam sú už oporné múry. Tie oporné múry majú stať na území mesta, na pozemkoch mesta. Tak prečo mesto má byť grant a takto všetko dať na tácky, ako pán inžinier Kaša im dal? Prečo by sa to malo robiť naďalej? Kde vidím tom dôvod? Kde sa tam postaví, ale rozumne, aby toto ozaj centrálna mestská zóna nebol jeden blázinec, bo nehovorím, že sem chodia ešte z Detvy, zo Šťavnice, z Krupiny, tu sa parkuje a to ešte neviete, že pán Šťastný má už odsúhlasené TSS-ku tu na, kde vytvorí tiež niekoľko desiatok parkovacích miest, ale to má už odsúhlasené asi 5 rokov. Ale na to tiež zabudnúste zabudlo, úplne. Takže ja si dovolím povedať, že dá sa s tým robiť aj z hľadiska právneho, aj z hľadiska technického, pretože mesto si tu naplánovalo. Tu je časť, vidíte, popri kanály zelená zóna. Tá má byť úplne totálne zlikvidovaná. Tieto cyklotrasy majú byť zlikvidované. To niekto príde, nejaký investor, ja nejdem tu nikoho teraz obviňovať, ale jeden môže stavať, ale rok predtým nemohol stavať. Takže niečo nie je v poriadku. A zabudáme na jednu vec. Táto lokalita, ja sa čudujem, že tu nie je pani inžinierka Pavlíková. Pani inžinierka Pavlíková sa strašne bila, posledne, bohužiaľ som odišiel skroz mestského zastupiteľstva, ohľadom Hlaníc. Nezastávanosti Hlaníc, biotopov a neviem čo pro všetkého. Pani inžinierka zabudla, že inžinier Vávra zasypal niekoľko tisíc metrov štvorcových bažín, kde boli mloky, salamandre, žaby, tie vodné užovky, tam boli, sú tam kačice, sú tam bažanty a teraz sa to ide celé zlikvidovať. Investor zabudol, on mi robili sondy. Pani inžinierka Mikušová veľmi dobre vie, ja som ju za roku došikoval, keď tam ešte sa nefiltrovalo panoráme, že je tam výškový rozdiel. Ja som to odhadoval na 7 metrov. Násyp, oni skonštatovali vrtmi, že je 9 metrový násyp. Že pod tým násypom sú bažiny. Áno, podaj tam jednoducho. A my ideme robiť všetko preto, aby sme tu na dali zastávať cudziemu investorovi, keby to pán Bielikej na to sviača, by ste vedeli, preto sa to volalo Bielikovo na niekoľko týždňov, bola predpísaná aj cedula vstupu do na sviač Bielikovo. Takže
nechápem, prečo my cudzím investorom, ja nehovorím, že im bráňme, nech sa páči, ale je toľko miest voľných, pozvolených, kde sa dá starať, a nie, kde už sme po niečom raz rozhodli, a to rozhodli, hovorím, 25. apríla 2016, a pritom viem, že od roku 2013 minimálne sa už na tomto územnom pláne zóny robilo. A teraz, čo sa schválilo, ideme rušiť. Neviem, ak by niekto mal nejaké otázky, asi v tejto problematike viem najviac, nakoľko som participoval aj na Laniciach, kde Slatinka bola úplne ticho, neozvala sa, ozýva sa teraz, keď je schválený územný plán a napadli napríklad to, že tu na terasa niekto chce vyslatý dňa, sa toto zastávalo popri Štúrovej ceste. Toto je v územnom pláne dávno schválené na zastávanie. A teraz... Ešte prosím ťa, tak aby sme tomu ako laici rozumeli, čo sa dá, alebo nedá, lebo však to je alfa omega. Alfa omega je to, že komisie výstavby, dopravy, nič tvrdíte BTŽR, ale mali sa dôslednejšie zaoberať tým, že ja som sa inžiniera Kašu osobne spýtal, pán inžinier, a vy viete, aké sú tam vzdialenosti? A prečo? Čo je problém? Hovorí o ochrannom pásme vodného toku. Aha, a hovorím, a viete, aká je tá cesta? No asi 8 metrov myslím, že by mala byť. Ja viem tak, že 8,5, ale to už pol metra sem, pol metra tam. Proste to nevychádza. Treba výbor mestskej časti. Znovu na posledenie do komisí, či je to vôbec možné z technického hľadiska toto, ale aj z právneho hľadiska, lebo toto je už schválené. Áno, ja zase nadviažem na to, je fakt, že sa to vracia do výboru, pravím, prvé stretnutie je s vami, druhé stretnutie je s investorom, potom sa výbor vyjadria aj na základe konsenzu poslancov, ktorí vás zastupujú. A z tohto pohľadu samozrejme budeme prihľadať na vašu výbu. Samozrejme očakávame nejaký písomný podnet z vašej strany, to znamená nesúhlasné stanovisko dotknutých obyvateľov a budeme sa tým samozrejme zaoberať. Na druhej strane, ak chcete zvýšiť maximálne svoju potrebu vyjadrenia sa k tejto veci, tak určite cez inštitút petície, ale to dávam len na zváženie, samozrejme nikoho k tomu nenahovára. Ale ešte by som poprosil, ako som predstavoval pána inžiniera architekta Vanského, že by nám prišiel povedať základné... Ešte dve, ak môžem dokončiť. Nech sa páči. 4. januára bola finančná majetková komisia. Už by sme tu zbytočne nesedeli, keby po finančnej komisii nebolo schválené uznesenie, totižto Pirion mal požiadavku o odkúpenie pozemku pre tie múry, čo chce postaviť oporné, a pre tú cestu. Tam nebude cesta, tam sa napríklad nebude aj vychádzať z tých prvých štyroch garáží. Technicky to nevychádza. Nevíde cesta, nevíde chodník, nie je to ešte cyklochodník. Keby sme 4. januára to nevrátili naspäť do výboru mestskej časti, lebo sme mali vedomo, že vo výbore mestskej časti, kde to malo byť ako prvé, to nebolo prejednané. Tak dnes už zbytočne sedíme, už by bolo fakt po funuse. Čiže zase stoplo sa to na poslednú chvíľu a vrátilo. To som ja chcel dodať. Dobre, takže poprosím teraz, prizývam človeka, ktorý to odsaz odborné zhodnotí aj na základe toho, že architekt, aj na základe toho, že tiež býva v tejto veci. Neviem, či sa mi to podarí, ako ja vidím najväčší problém v tom, to projekte v tom, že v podstate nikto ešte do dneska nevieme, ani vy neviete, ani poslanci nevedia, čo by sa tam malo robiť. A to je asi, myslím si, že najväčší problém v tejto fáze, pretože bol spracovaný nejaký investičný zámer, nejaká štúdia, zastavovacia štúdia, avšak noví poslanci tú zastavovaciu štúdiu nevedeli. Vyjadrovali sa k nej iba komisie predchádzajúce, nie terajšia.
Na hľadnutiu teraz by už ste dostali iba jednu časť z tej celej štúdie, a to už projekt na územné rozhodnutie na jeden ten objekt. To značí, ako keby ste už, ako keby to už bolo teraz v takej fáze, že tá zastavacia štúdia už je schválená, tak ako bola vypracovaná, a pokračuje sa v tom procese ďalej. Avšak ja si myslím, že aj odborné komisie, ktoré sa ešte predtým k tomu vyjadrovali, dospeli k názoru, že tú zastavovaciu štúdiu je ešte potrebné prepracovať a opätovne predložiť tým komisiám na vyjadrenie. A pokiaľ viem, k tomu do dnešného dňa nedošlo, je tu už určitá štúdia, v podstate je to už projekt na územné rozhodnutie na jeden samotný objekt. Len aby ste mali dať predstavu asi o tých kapacitách, tak malo by tam byť okolo 150 bytov. V tom prvom objekte by malo byť 51 bytov, sú to väčšinou jednoizbové byty a je tam navrhnutých, sa mi zdá, že parkovanie sú tam navrhnuté v dvoch podzemných garážach plus 7 parkovacích miest na teréne. V tomto by podľa mňa malo dáko sa vyjadriť komisia dopravy, či je to dostatočné. Lebo podľa toho, aké máme skúsenosti aj z ostatných bytoviek, ktoré sú dozvolené, či už je to panoráma, alebo je to empória. Veľa ľudí si k svojmu bytu to garážové miesto neodkúpi. Hlavne pokiaľ ide o také malé byty, ako sú tam navrhnuté, neprepokladám, že tí budúci investori budú mať záujem odkúpovať si parkovacie miesto v hodnote 10 až 15 tisíc, ako sa predávajú v ostatných bytovkách. Tým pádom neviem, či ten počet 7 parkovacích miest na teréne na ten počet 52 bytov bytu lokalitu príliš nezaťažia. Hej. Keď si teraz pozriete, ako vyzerá ulica Jelenického, ako vyzerá ulica Janka Krála, v podstate sú to už teraz jednosmerky. Oboj strane nie sú celý deň prejazdné, musíte sa tam vyhýbať autám. A to isté je napríklad aj pri panoráme, ja by som na Kivovskej ulici, hneď vtedy by to vedlo panoráme. Viem, že veľa obyvateľov z panorámy parkuje vonku pred našou bytovkou. Je to logické, takisto keď im prídu návštevy. A preto si myslím, že tu bol ten projekt trošku podcenený, že či tá dopravná zaťaženosť na tej ulice, ktoré už teraz sú v podstate jednosmerné, pri vybudovaní takého veľkého počtu malometrážnych bytov nebude príliš veľká. Ale to nie je na moje zhodnotenie, to je na taký úvah. Hej. Ale pravím, že bavíme sa tu o niečom, čo nikto z nás ešte nevidel. A ako si sa nevieme dopracovať, ja som aj teba prosil, aby si išiel na mestský úrad, ja som prosil, aby si išiel na mestský úrad, dopracovať dákému tomu podkladu, o čo tam má ísť v celej tej lokalite. Hej, lebo ten investičný zámer bol predložený, bol opakovane prerokovávaný, viackrát bol menený, ale nevieme, že čo tam má byť celkom. No ja nechcem ti zamúčiť, ale mám to na počítať, že ten rozdíl, pokiaľ sa do toho sám pozerám, tak skús tú stavu bolo zastávaný len kvôli tomu, že ak môj pozemok susedí so stavbou, tak by mal niekto dať vedieť na nedomie a mám požiadanie, že sa vyjadril. Tam ešte nebolo začaté vôbec stavebné konanie. Oni ešte nie sú v procese. Pokiaľ viem, bolo územné rozhodnutie, ešte nie. Pokiaľ teraz vás počúvam, vy príte, až ak to sa už nedá, až ak už je to v takej stavke, v fáze, a už je to v takom, čo je v akej fáze. Pokiaľ ja sa nevyjadrím ako susedný majiteľ pozemku, tak nič nie je rozhodnuté. No. A vy ste jedna z dotknutých osôb, ktorá bude oslovená v stavebnom konaní. Otázka je, ako môžu vaše námietky ovplyvniť celý ten proces. Pretože vy sa tiež môžete namietať len vec, respektive môžete namietať veciam, ktoré upravuje zákon. V tomto momente mi skúste povedať jeden relevantný dôvod, že... No jeden relevantný dôvod vám neviem povedať, pretože dostať nikto nikde povedať. A presne takéto podnety my očakávame teda od občanov, aby sme sa k tomu vedeli reálne postaviť a napísať do toho stanoviska, či s tým súhlasím alebo nie. Ale tak ja to rozmyslel, že tuto sa do také pána na to vezi, akože čak je rozhodnuté, ale my máme malé možnosti. Aké malé možnosti? Pri tom tvrdíte, že nikto ničom nevie. Počkajte, ja to opravdu, ako trošku dostanem do správnej roviny. V prvom rade toto je prvé.
výslovne prvé stretnutie s obyvateľmi, ktorým sa týka tento investičný zámer. Neboli ste oslovení ani zo strany investora, ani zo strany mesta. Je to naša osobná iniciatíva a otvárame úplne iné komunikačné kanály, ako to bolo doteraz. Predpokladám, že predchádzajúci výbor mestskej časti ste nenaštívili ani o tom nerozhodovali. Takže len to na mňa. Ja by som ešte, aby som mohol tomu povedať, že v podstate, ako by som povedal, môjim zámerom nie je ako zhadiť niekomu investičný zámer, hej? Ale ja si myslím, že aj ten investor by mal trošku počúvať aj myšlienky tých obyvateľov, ktorí tu dlhodobo žijeme, hej, ktorí žijeme v tej komunite a možno, že by si mohol dať od nás aj trochu poradiť, že to prostredie, ktoré tam vytvorí, bude zaujímavé tak ako pre vás, ktorí tam už teraz žijete, tak aj pre tých obyvateľov, ktorí sa tam majú nasťahovať. Hej, aby z toho nevzniklo v podstate maličké sídlisko, ktoré vytvorí len viacej problémov pre vás, ale aj pre tých ľudí, ktorí tam budú bývať. Viete, lebo ono je veľmi jednoduché postaviť niečo, ale to tam ako investor by mal mať trochu zodpovednosti aj do budúcna od tých ľudí, ktorí tam sa nasťahujú a že či im tam vytvorí také podmienky, aby sa im tam bývalo plnohodnotne a dobre. Hej. A o tom by mala byť táto diskusia, že aj vy by ste mali vedieť urobiť určité kompromisy, ale aj navrhnúť určité riešenia, aby tá lokalita, ktorá tam vznikne, bola plnohodnotná aj pre tých nových ľudí, ktorí tam prídu, ale pre vás, ktorí tam žijete. Hej, že zase niekomu diktovať, že čo tam má byť, to v podstate ako, to nie je ani môjim cieľom, lebo ja si myslím, že aj investor má svoje zámery, aj projektový tým, ktorý na tom pracuje, je odborne zdatný, vie, čo tam projektuje. Ale zase myslím si, že malo by sa trochu prihľadať na to, aby tá lokalita, ktorá tam vznikne, bola plnohodnotná pre všetkých, aj pre tých, čo tam prídu noví, aj pre tých, ktorí tam už teraz prídu. Tam máme otázku. Ja môžem jednu otázočku. Bavíme sa tu teraz o tej novej výstavbe. Ako nemám nič proti novým výstavbám, ale pani poslanci, aby ste nás sa poprosili jednu vec. Ste noví, ja nemôžem povedať ani pol slova. V tom predsedom spoločenstva. Zamýšľajte sa vôbec nad tým, lebo neviem, či na mesiac sa niekto nad tým zamýšľa, že čo naďalej veľa a veľa sa stáva. V rámci mesta ten nový investor zabezpečí tú kanalizáciu tých svojich nových stavieb tak, aby na mne zahltil vlastne naše bytové domy. Lebo s tým máme obrovské problémy v celom našom meste a toto nikto nerieši. Buduje sa, buduje sa, buduje sa a nič sa v tomto nerobí. A to nie je len v tejto časti. Prvé parkovacie miesta vo Zvolenie, kde pôjde voda doskratená aj s dažďovou. Ak dovolíte, zoberiem si slovo, odpoviem aj vám, pán Gazda, predstavujem asi to kolega. Moje meno je Peter Košík, ale som poslanec za mestskú časť Sekier, kde som aj predseda mestskej časti. A najprv by som chcel poďakovať pánovi poslancovi z Duš časným ako predsedu mestskej časti, lebo je to prvýkrát v histórii vašej mestskej časti, keď sa tento problém doniesol pred vás, pred občanov. Toto je politika nezávislých poslancov nás, kedy proste nebudeme rozhodovať od zeleného stola tým, že povedzme, poslanci rozhodneme, nie. Vy tam bývate, vy tam žijete. A budeme hlasovať tak, ako tá väčšina chce. Čiže keď sa to dá zastaviť a tá väčšina povie, že to nechce, tak budem aj ja hlasovať proti tomu zastupiteľstve. To je prvá vec. To ako, nemáme sa o čom dohadovať, ja to takto robím na sekieri. Čisté jedno vypílenie stromu, výstavbu chodníka, všetky sa stretneme s predsedom bytového domu, s občanmi, spýtame sa ich, ak je väčšina proti alebo za, podľa toho hlasujeme. Teraz k tomu komisia dopravy. Prvýkrát prišli minulý rok na komisiu dopravy títo investori v máji. A poviem vám, ich správanie bolo, nechcem povedať, že trse, ale tak nátlaku, ako sa oni správali vtedy voči predsedovi komisie dopravy, pánovi Lutákovi, voči úradu, voči nám poslancov, ja som nestihol oči otvárať. A musíme, a vy nám nemôžete zabrániť, vy nám nemôžete, a už tam riešili také veci ako kanalizácia a tak ďalej, a ja sa ich pýtam, a vy viete, na aké ste komisii? Nože dopravy, ale my máme posúdiť záležitosť dopravy. Ja som si teraz pozrel tú zápisnicu, oni tam dostali striktné podmienky, kedy sa to má posúdiť a tak ďalej. To rieši okresný dopravný inšpektorát, ktorý vzhľadom na nápočet počtu bytov parkovacích miest a susediacich ulic, respektíve pripojených ulic, toto musia prepočítať. Čiže musia celú tú dopravnú situáciu riešiť projektovo, dopravným inšpektorátom. Ak im okresný dopravný inšpektorát nedá na to pečiatku, tak jednoducho to sa robiť nemôže. Ale ja vám poviem zo svojho miesta, že ich správanie bolo tak drzé,
že ja už som sa potom spýtal, ako tak, keď ste na komisii dopravy, tu môžeme dať nejaké odporúčanie, ktoré aj tak bude vyhodnocovať okresný dopravný inšpektorát. A spýtal som sa aj, a boli ste už v mestskej časti, vo výbore mestskej časti, s poslancami ste sa už bavili, tých investorov som sa pýtal, no že nie, takým pravým začník je tam. Takže oni začnú na novo v mestskej časti, čo ste poslanci za mestskú časť, hej, tam Varna. Stretnite sa možno znova, nechajte si to od nich vysvetliť, je to na vás, lebo tí ľudia, ktorí tu žijú, predsa ja nebudem zo sekera vám presvedčať vás, že je to dobré a tiež nemôžem investorovi povedať, vy tu nemáte čo hľadať. Nie. Tí, ktorí tu bývate, volíte si svojich poslancov a verte mi, tam sa nebudeme hrať na to, že či je to pravica nezávislý. Ak sa raz výbor mestskej časti na to uznesie, tak ostatní poslanci to podporíme. To je úplne jednoduchá politika, ktorá sa má robiť, že vo školu bol zdej, hlas ľudu, hlas Boží. Ak si to tie ulice vy s pánom predsedom mestskej časti dáte nejak na papier, a keď aj petíciu, jednoduchý papier, nesúhlasíme, alebo sa stretnete z doma, príde aj investor a nech vám to vysvetlí. Pán Gazda, dáte im otázku na tú kanalizáciu. Máte to riešené projektovo? Viac ich treba aj vymasírovať. Ale viete, čo myslím? Ja neberiem teraz priamo na túto stavbu, ale je veľa stavieb rozplánovaných na meste. Pozrite sa, je kvantum stavieb, ktoré sa vám začínajú, ktoré sa ešte budú stavať, ale zamýšľa sa nad tým niekto? Pozrite sa, máte kvantum sťažnosti už teraz zaslaných aj na meste, aj vy medzi vašimi. Kto to bude riešiť? A tu budú pribúdať tieto sťažnosti. A kedy? A preto chcem hlasovať tak, aby boli ľudia spokojní. Či sa bude na mňa hnevať investor alebo úradník, nie to je. Ale raz sú tu občania, platia dane, žijú tu a ja predsa nebudem hlasovať proti ľuďom. To nerobím aj na sekieri 4 roky a preto keď bude nejaké stretnutie a pán Gazda sa postavíte a takto ich dobre vykúpete, predložte nám, ako to je s kanalizáciou, ako je to s dopravným pripojením a tak ďalej, nech vám to predložia, nech vám to vysvetlia. To nie, že prídeme a ideme stavať na zelené lúke a poslanci nie. V prvom rade občania a poslanci podľa toho zahlasujeme. Takže oni, verím tomu, že prídu ešte raz na komisiu dopravy, prídu aj na komisiu výstavby, ale musia začať v prvom rade na výbore mestskej časti. Takže oni, viete, oni nám aj maily posielajú. Mne, pánovi Šťastnému, Lukášovi Richtarekovi, ktorý je predseda komisie financií. A to keby ste čítali, to sú až také nákladové maily, ale aj moment na nej nikto nebude robiť náklad. Tak preto som rád a vážim si to a si myslím, že patrí poďakovanie, že sa konečne začalo s vami komunikovať s občanmi v tejto veci a bude to na vás. Čo sa týka dopravného preťaženia, to ani musíme vraviť, čo sa týka mestskej časti. Štefán Nikolovnica, Šepán Fuchsleitner, vidíme sa na komisii sociálnych vecí, videl som tam isté robiť merania, hygiena a tak ďalej. Takže je to problém, skutočne je to problém. Či si zabudujeme o Iznicovu? Samozrejme, Štefánička, Mojzeska a tak ďalej. Ja som tam, tam som sa pozval na dopravu, kde som mal štátasť dokázané, aká je prednežená táto ulica, tak boli veľmi prekvapení. Veľmi. Koľko tu prejde, denne a... Môžem byť úprimný. Kým nebude sedavný obchvat zvolená, kým tranzitná doprava na ťahu Košice, Bratislava, Banská Bystrica určite nepôjde von z mesta, nevyriešime tu nič. Lebo tak, ako sa stiažuje pán Fuchsleitner, že Štefánička, je strašná situácia, urobili sa merania, no čo, dám obmedzenia, tam prejdú na Mojzesov. Pán tesár v Dernolákovej píše petície. Sekiera výsť na Lučeniecku, to je hotová katastrofa. Tam budeme tlačiť na to, aby šli semafóry celý deň. Krajský dopravný inšpektorát sa tomu bráni, že viete, ale to je cesta medzinárodného významu. Klamali, lebo keď v Krušomberku môže byť cez deň semafór zapnutý na hlavnom severnom ťahu, tak toto nikdy nerozprávajú. Mňa prvom zrade zaujíma Zvolenčan, či je z Mojzesky, alebo je z Bukovinky, v prvom rade on. A keď ich je veľa, tak nemáme o čo špekulovať. Budeme tak hlasovať a budeme také návrhy, ktoré budú k uspokojnosti ľudí. A či som tu mieli žandári, úradníci alebo developeri, to je ich problém. Bolo naozaj veľmi rozumné od komisie, že to vrátim naspäť do výboru, pretože v podstate vy ako verejnosť máte síce z pohľadu rokovacieho pôvodu poriadu komisii možnosť prísť aj na komisiu, ale naozaj ten výbor reprezentuje ten hlas občana a tým názor. My vo výbore nemôžeme zase ultimatívne povedať, či je to vľavo alebo vpravo. Jednoducho budeme konať tak, aby sme rešpektovali váš názor, ale zároveň aby sme zohľadňovali aj názor toho investora.
že predpokladám, že toto stretnutie určite nebolo posledné. My sme za to, aby ten investor medzi vás prišiel, aby ste si ho ugrilovali. Pretože ak to má byť naozaj projekt, ktorý je zaujímavý a ktorý priniesie väčšiu pridanú hodnotu všetkým, tak dobre, poďme do toho všetci a budeme o tom všetci presvedčiť. Ale ak tak nie je, a vy naozaj budete mať pocit, že na to plácate, priamo alebo nepriamo, tak v tom prípade ja za tým jednoznačne zaujímavé, ktoré nie podporuje. Ja som tu zaregistroval otázku Pani pani Mikušová, vaša osobisko, tak ja by som vám poražil. Ja by som chcela povedať pár viec. Trošičku ten námer informatívne v začiatku prešiel okolo mňa, ale ak si dobre pamätám, tak tam určite neboli takéto kapacity. Tam neviem, či nebolo vo všetkých tropila domov maximálne nejakých 70 alebo 80 bytov. To, že v tomto jednom dome je vyše 50 bytov, už to je vlastne dôkazom toho, že a to už bolo, teda tých 80 bytov bolo náhranie dopravnej obslužnosti, dopravnej prístupnosti, náhranie možnosti riešenia parkovacích miest. Keď budeme vychádzať z toho, že vyše 50 bytov, predpokladám, že v tých ďalších troch asi bude takisto. Takže územie pri tom 250 bytov, čo si nám môžeme povedať, že je 280 aut. Hej. A toto je už taká kapacita, ktorú tie ulice nezvládnu. Bola kedy dávno na meste bol spracovaný taký model, ktorý si dalo mesto spraviť, volalo sa to model dopravného posúdenia únosnosti, ktorý robila firma Metax z Banskej Bystrice. A oni vedeli namodelovať situáciu, že keď tu pribudne toľko aut na tejto križovatke, uzavrieme jeden smer, upustíme. Ako by sa tie autá mali ako v tom meste pohybovať? Viem, že bola kedy mnoho investorov, bolo ich teda investícia bola podmienená tým, že si musia dať dopracovať tento model, aby sa vizuálne preukázalo, akým spôsobom sa asi pravdepodobne tie autá budú správať. Preto hovorím pravdepodobne, lebo človek je dvor veľmi zvykavý, je zadiaľ, kde sa nespráva podľa počítačových modelov. Ale je tam veľká pravdepodobnosť, že tak by sa to správať malo. Problém toho celého naozaj je to dopravné sprístupnenie a jednou vecou, ktoré sa od tých investorov žiadali, bolo sprístupniť to z ulice Hronskej, z budúcej Hronskej. A podľa môjho názoru, kým nebude vybudovaná ulica Hronská, tento zámer spôsobí dopravný kolaps v centre mesta. Len toľko to by môžem povedať. Ináč, doktor, na to som zaujímal, že takéto vyjadrenie bolo aj z mesta, že aby sa to sprístupnilo z Hronskej, ale investor to kategoricky zamietol. Tak ale kto tu rozhoduje? Investor? Nie. Tak hlasovať, že to má hodnosť. Doplním, pán Žižier. Tak ako bolo povedané, ako aj pán doktor povedal, susedovci poznáme sa, ako to tam funguje, celá tá lokalita. Jednoducho, mesto má svoje, ako má štát, aj mesto má svoje zákony, jedný územný plán, kde je táto lokalita je určená na to, na výstavu. Je to o tých kapacitách, ktoré to územie znesie a tak ako povedala Beatka, treba budovať jedinú tú Hronskú a treba na to, mesto má svoje odborné útvary, malo by posúdiť, či je to súhlasené s územným plánom, či to kapacitne vyhovuje a nikto nie je proti, či je to cudzí investor, to všetci. Pre mňa je každý investor cudzí, keď sa nestala ja, takže a to, čo ste ho spomínali, ja myslím, že je to dobré riešenie. Vieme, že investor dal návrh na vydanie územného rozhodnutia, je prerušené, lebo nedoplnili nejaké podklady, ktoré je potrebné, asi sa to vráti do komisie a tak, ale ak začne územné konanie, bude verejnou vyhláškou určite oznámené a tým pádom by bolo dobre, keby sa čo najviac ľudí prihlásilo za účastníkov územného konania
aj z toho, že sa ich to dotýka, či kapacita dopravy, tá kanalizácia, ako bola spomínaná, a všetkých týchto vecí, blúk. A nepríde to poštou, treba sledovať mestskú stránku alebo úradnú tabuľu, tam hasičskú sa musí zapísať, viem, čo hovoríme, takže. A treba sa hlásiť ako účastník konania. Ako účastník konania môj život bude ovplyvnený týmto, nesúhlasím, lebo všetci môžete sa prísť pozrieť vám do tej dokumentácie. Hej. Ako náhle sa oznámi konanie, každý má právo prísť do konania s tým a dať svoje pripomienky. A je to o mnoho lepšie ako nejakou petície. Ďakujem pekne za podnety. Nie pre nás ako pre výbor, ale samozrejme pre tých obyvateľov, ktorí sú tu spomínaní. Ťažka, my sme to mali vo výbore. Nie. Nebolo to. Veď riešilo sa tie tri razy na komisii stavby, z čoho sú teda tri zápisnice, kde boli investori zaviazaní, že teda na mestskom pozemku vybudujú 20 a 70 metrov vnútorná bezpečnosť budúceho obchvatu okruhu druhého. Boli zaviazaní aj iným veciam, kde to na internete v zápise, ale mám za to, že to dnes sa nič neudialo. Lebo ja si nepamätám, že by sme to znamovali, ale... Až by som len povedal, že k tomu môžem urobiť tejto projektovej dokumentácii, ktorá je teraz predložená, tak sa s tým obchodným úrovni rád. Lebo nepostavia? Ako by som to povedal, oni tam uvádzajú v textovej časti svoje stanovisko, že tým, že ten bytový dom riešia ináč, tak nebude potrebný ten oporný múr. No mne povedal vyslovenie, že nemôžu posunúť odo mňa, lebo tam bude oporný múr. Ale tam je viac reakcie. Oporný múr sa tam nerieši, tam vyslovenie je napísané, že podľa ich predpokladu tým, že pridali ďalšie podzemné podlažie, tak nebude nutné ten oporný múr budovať. Ale napríklad, nespomínali sme, pán inžinier, prepáčte, že skáčem do reči, ale som vedel, že mi dáte za pravdu. Je tu naplánovaných 500 parkovacích miest. Keď to roztrhneme na dvoje, respektíve na troje, obídeme tým krajom však. Áno. Ľubo, dôležitá vec. Ja som, nechcel som to tu dnes rozoberať, ale lebo chcem ísť do územného konania ako účastník, kde som bol aj nabavný a upomenutý, a to bolo jeden z desiatich dôvodov, prečo sa celé územné rozhodnutie zrušilo. Aj tu sa obchádza EIA. Aby ste vedeli, čo je EIA, to je posudzovanie vplyvov na životné prostredie. Keď je tam viacej ako 100, 99, no tak 100 a viac, tak vtedy musí byť EIA. A skončili sme. A môžeme ísť. A tam nie je správna EIA? Nie. No tak potom, čo sa nám Ešte nám to vysvetli, prosím, tak ja to nerozumiem. Počkajte, pán Beriak, už asi 10 minút. Počkaj, prosím, tam. Som taký slušný, ale nebojím. Tak ste šupný, znova ti nalajem na zastupiteľstve. Ega znamená niekoľkomesačný proces schvaľovania príslušných inštitúcií, či to bude vplývať na životné prostredie alebo nie. A oni toto chceli povísť. Odlúčili sa od mesta, ako sa to robí a chcem spraviť to isté. OK, ďakujem, Janko, za to spravodlivosť. Môžem, my sme to naozaj mali na komisii výstavby trikrát predĺžené. Ja len potvrdím mojich predrečníkov, ktorí boli členmi v predrečnej komisii výstavby, čiže pani Melichteríková, Mikušová, Vazdecnovko a ja, tej predchádzajúcej. Že ten investor išiel naozaj veľmi natlakovo, ale my sme mu nepodľahli žiadnemu nátlaku. Naopak boli sme veľmi tvrdí a nekompromisní v tých podmienkách, ktoré sme dávali. On argumentoval, že je vlastne pozemku a čo my vlastne chceme. On vlastní, máme mu byť vo všetkom ústretovi, čo by sme jednoznačne odmietali. Boli to siahodlé diskusie, jednoznačne sme trvali na tom, že ak ide niečo stavať, tá kapacita by to bola naozaj iná, nech zabudne na to, že sa tie domy budú napájať od týchto ciest, ktoré tu sú, od Vancového zhoču. Jedine, a to musí mať ako vyvolanú investíciu, tie oporné múry a dobudovať ten okruh, ktorý my potrebujeme, ktorý práve pre
Štefánikov ďalšie ulice by nám veľmi pomohol a odľahčil asi pokračovanie Hronskej ulice. A tak to bolo zadefinované aj vo všetkých výstupoch z komisie výstavby a predtým to posledno treťo, kde sme to prerokovali, bola dostavná komisia, kde tie podmienky boli rovnako veľmi tvrdo zadefinované. Ja tiež bývam CMZ-ke Západ, bývam na Rákoši, takisto nám tam stávajú, len sa nemyslí na to parkovanie. A to, čo tu hra zaznelo, ja to je fakt, že urobí podzemnú garáž, ale to podzemné parkovanie bude stať toľko 10 000 eur. Nie, podzemná stojí u Mariana. A myslím, že aj Rebori, nie tu Rebori, ale Minukal, Komkol, minulý rok za 18 000 eur. Na Rákoši bolo 12 000 eur podzemí, na parkovacej plovke pred Činžákom bolo 7 000 eur, potom dali na polovicu 3 500 eur, a teraz nám tam tiež vzniká bytovka, ktorá už má 8+1, čiže je tam 80 bytov, čiže minimálne 120 parkovacích dní. Je tam tiež podmienka parkovacieho domu, len ak nebude v jednom balíku byt a hneď v cene bytu to parkovacie miesto, zase to skončí tak, že oni si ľudia pokúpia byty a budú zaplňať tie, ani nie parkovacie miesta, lebo tam nie sú cesty, ktoré sú okolo. A to, čo máme dneska problém na sídlisku Západ, že riešime zlé plánovanie z 80. rokov, tak tu sa môžeme naopak v dnešnej dobe dostať do toho istého problému. A tejto nám môže vzniknúť ďalší problém na mieste parkoviska pri Európa Shopping Center, kde majú vzniknúť znova dve bytovky. Znova sme to veľmi ostro namietali na komisii výstavby, tam mali dokonca parkovania na úrovni prízemia. Čiže nie v pozemí, ako sa všade v slušných krajinách už stavia, a napokon aj väčšina tých projektov pozvolenia na to parkovanie v pozemí, ale na úrovni prvého podlaže, čiže zabrali by znova parkovacie miesta a tá Európa však to je problém, ktorý sa tu vyše 10 rokov ťahá. Prišli sme o jeden veľmi cenný pozemok mesta na mieste bývalého Tina Mier, ktorý už x krát zmenil majiteľa, nedokážeme s tým nič urobiť aktuálne, lebo sú to zablokované a na mieste toho parkoviska tam problém s parkovaním sa znásobil, lebo pribudnú tam bytové domy, čo znamená zase x, y parkovacích miest. Budem veľmi rád, že to pôjde znova do komisie výstavby a budeme držať iní, proste nebudú tu ľudí, ktorí tu bývajú a starajú sa o toto mesto, nebudú ich zaťažovať svojimi podnikateľskými projektami. Ak áno, ak chce zúročiť ten pozemok, ktorý ho kúpil, tak musí ale dobudovať aj tie veci, ktoré k tomu náležia, a to je čas Hronskej ulice, vrátanie tých okolných úrovín. Ďakujem pekne. Naozaj musím pripojiť súhlasnú stanovisku k tomu, čo odznelo, že my nemôžeme ísť proti vôli ľudí. Preto sa chcem opýtať, kto je tu vlastne z tých dotknutých ulic, Janka Kráľa, Sodej? Všetci. Predpokladám, že takýto istý počet rovnistátky osobom sa opýtal, či ste proti tejto investícii, ale vrajme k tomu momentu, my sa k tomu musíme zachovať tak, že sme si vypočuli váš názor. Druhý náš krok bude, že si predvoláme investora, ktorý určite ten investičný zámer bude obhajovať, ale zároveň chceme, aby sa tento investor stretol aj s vami. Súhlasíte s takýmto postupom? Chcel by som vás ešte poprosiť, aby ten váš názor bol relevantnejší. Dalo by sa vám prísť vo väčšom počte, čiže osloviť naozaj aj spoluobčanov a ľudí, ktorým sa dnes nedalo prísť. A tak aby naozaj aj ten investor videl tú silu v tej... Musíme vedieť, že kedy ani nie. To samozrejme budete vopred. Ale dostane to nevedeme. Sa lepšie sprocakuje. A ja by som chcel povedať, povedal pán Šalát, že dá sa nahliadnúť, dá sa prispozrieť. Viete, čo je psáno, to je dáno a raz keď je to na papieri, či už spoločná žiadosť občanom alebo petícia alebo čo, tak sa to vie, poviem tak údajne obuchatovom investorovi o hlavu, že keď si napočítam obyvateľov tých ulic a viem, že 90% to podpísalo, že to nechce, tak sa nemáme o čom ani s kým dohadovať. Jednoducho, pozrite sa, tu je na papieri napísané, lebo oni prídu, dojde 20 ľudí, ale večo tam tých 20 kríkú ňom. Oni sú proste drzky. Ďakujem ti, Janči, že si to tak povedal, že nátlako budeš v komisii výstavby aj na komisii dopravy. Oni sa správajú hrozne. Čiže pán predseda akurát
dať tomu lepšiu propagandu, zvolať ľudí, pozvať ich investorov, aby prišlo čo najviac a možno pripraviť nejaký podpisový hárov, či súhlasné alebo nesúhlasné stanovisko. A máme to vo výbore, máme to v komisiách. Lebo ja prvé, čo sa spýtam na komisii, ja vám poviem dopravy. Keď sa to týka CMZ-ky Západ, Zlatý potok, aké je vyjadrenie výboru mestskej časti? Hlasovali o tom? Ako nám je tam zamietalo, ja poviem, ja sa o tom aj nedohadujem. Poslanci tej mestskej časti sú proti tomu, ja som tiež proti a tej komisii. Tam nie je o čom diskutovať. Takže toľko. Ja mám veľmi krátko ešte, že ten investor má nejaký business plán. On nestavia sociálne byty. On stavia byty, ktoré budú luxusné, ktoré budú... Na dispozícii sú sociálne. No. Preto je tam na sekundy koľko. No, takto. Menšie možno vlastne nepadlo. On samozrejme zrejme tých bytov má premietnuté všetky ďalšie náklady. A on proste bude musieť počítať s tými vynútenými investíciami, inak tam naozaj má prečo mať umožnené stavať. Čiže to, čo mu zíde ako podmienka, a to bude určite tá Hronská ulica a napojenie na ňu a podzemné parkovania, tak to tam bude musieť byť. Môžem sa ja vyjadriť, vlastne nás sa tu týka najviac, že sme priamo v tej bytovke, bývame oproti danému pozemku. V podstate, čo ma na tejto veci najviac hnieva, ale najviac je, že ona zbrzda. V podstate, keby sme nevideli tam ľudí, ktorí chodia tam brzdať a robia tam nejaké prieskumy, tak nemáme šancu ani vedieť, že niečo tam bych stávať, ktorá tam naozaj neprídu vaky a začne zvarovať. Toto naozaj by som chcela mesto požiadať a myslím si, že budú súhlasiť aj ostatní so mnou, že keď sa o nejakej takéto investície rozhoduje, že naozaj to dať nejakú viditeľný dátu do kanálu, aby sa to tí ľudia, ktorí sa mi týka, aby sa to dozvedeli skôr a nie keď už naozaj hodne 12 alebo 12, keď už sa pýtate si nejakú rodiču. A chcem sa poďakovať za vašu iniciatívu, všetkým, že ste aj prišli, aj s pánom poslancom, aj s nejakým účastnením, lebo naozaj vidím, že niekde ideme dopredu, niekde sa pomohne a dúfam, že to bude dobrým smerom. Je mi jasné, že tá lúka nezostane tam, kde zastáva na to, s to nie je jasné. Ale proste, keď sa tam ani postaviť, aby to vyhovalo všetkým, aby naozaj tá sloka, ktorá bola spodnotená a nie piatí poslanci za to mestskú časť a traja sme tu teraz. A z tých piatich bývame na Štefaníkovej a Mužine, čiže nám sa to veľmi vlastne dotýka, pretože na to, že sa snažím to vyriešiť. A tak by ste povedali naozaj tam, že tu je niečo postavené. Lebo nemôžeme teraz zabraniť majiteľovi, aby na svojom pozemku robili špektu. Sa bude naozaj kontrolovať z toho, že ak táto hlavne je 70 bytov, 120 bytov, to je teda ten poriadok 70 bytov. Je to skoro dvakrát toľko bytov tu bola zaťaženie pre malky a na tým na živote tie skutné jednotky, čo by sme aj a určia aktívne prijatí do toho. Chcel som poprosiť pán predseda, že petíciu to rieši. Ide o to, že či je urobná petícia. Petícia samozrejme musí vykázať ako vôľa občana. Petícia nepoškodí. Nám neublíži. Ale poslanci sa budú môcť oprieť o 300 členov petičnej petície. Ale z pozície poslancov my nechceme iniciovať, myslím, zachovať určitú na Stranicku, respektíve náhľad v tejto veci, takže, ale samozrejme, na to pre to rozhodovanie veľmi pomôže. Veľmi dôležitý ten text, čo je na vrchu, a či súhlas nesúhlas, čo ten občan vyjadruje, dá tam podpis a... Ja by som navrhol na tom ďalšom stretnutí pripraviť už petície podpisov, tak ako sa robilo za plávane na námestí, za hodinu tam bolo 6000 podpisov. Tá petícia by mala mať taký širší kontext, lebo nie je to len tá bytovka a tá váš lokálny problém tej časti CMZ-ky. Zároveň, keď bude tá bytovka postavená, ten investor nevyrieši tie oporné múry a nebude rešpektovať koridor pre ten vonkajší mestský okruh, tak vlastne je obmedzuje všetkých zvolenčanov. On tam zabraní to, čo jediné je možné, aby vám uľahčilo všetky ulice v centre mesta. Čiže keď sa tá petícia bude robiť, treba tam nadefinovať aj túto problematiku, aby nebolo zabránené tomu vonkajšiemu mestskému okruhu, ktoré je centrum mesta jediný uľahčil. Ja to pomôže ešte po niektorej úžecky, tá hlučnosť a prašnosť a všetko. Posudzovať ako celé všetky tri a ísť do jej, tak ako pán doktor povedal.
Dozniel to aj veľmi dobrý názor, že naozaj ja ako súkromná osoba, teraz nie ako poslanec sa musím vyjadriť, že mám pramálo informácií z mesta, kde sa vlastne čo ide stávať. Toto jednoducho je stav, ktorý je neakceptovateľný, neudržateľný a do budúcna je nežiaduce. Takže na nás poslancov, aby sme zaviazali mesto, aby ho vám lepšie a transparentnejšie komunikovalo pri budúcich investíciách s dotknutými občanami. My len vieme, že nie sa dať ľudí môžu domniť, že nejakú investoru. Dobre, dovolte mi týmto poďakovať vám dneska za to, že ste prišli, za celé toto stretnutie. Máme z toho naozaj veľmi dobrý pocit kvôli tomu, že ste si splnili tú svoju občiansku povinnosť a že ste sa teda prejaviť svoj názor. Ako hovorím, naozaj komunikácii, takže kľudne pozrite si stránku Slovo.sk, kde sme uvedení všetci poslanci, poznajú sa aj na tieto veci. A my vás k tomu stretnutiu, ktoré vlastne, keď sme sa rozhodli,